Ahojte, ahojte, vítam vás pri prvom videu na novom kanáli, na ktorom sa budem zaoberať MMA. Dneska sa vlastne spoločne pozrieme v prvom videu na zostup a pád najdominantnejšieho šampióna všetkých čias v oktagone Davida Kozmu. Štyri roky sa mu darilo vládnuť, 5 titulových obhajov. Jo, toto sú všetko štatistiky Davida Kozmu. Neporazený 4 roky do zápasu s Kajkom Britom, ktorý si teda zobral titul a bol teda šampiónom Veltru, aj dokým ho teda pred pár mesiacmi nedokázal zosadiť Jon Surdu. Dokázal stať vlastne mená ako napríklad Apollo Silva, čo je vlastne veľké meno, ktoré trénuje v American Top Team, napríklad s Dustinom Poirierom, alebo Petra Kníže. Áno, toto je bohužiaľ už minulosť. David pre mňa je jeden z mojich najobľúbenejších bojovníkov na celej československej scéne. Posledných 5 zápasov ale nemá výborné. Sú to bohužiaľ 2 výhry. Áno, jeden je Lohore a druhý je potom tiež v Game Changeri. Patrí mu 6. priečka v rebríčku welterovej váhy a naposledy nad jeho sily bol, ako som povedal, Jon Surdu, ktorý je vlastne aktuálnym šampiónom. A predtým ešte Bojan Veličkovič v semifinále Tipsport Game Changeru, ktorý bol vlastne v prvej sérii, kde sa odohrával vo welterovej váhe a kde ho teda dokázal poraziť v tom semifinále Bojan, ktorý potom vo finále porazil Andreasa Michailidisa a zabojoval teda respektíve vyhral milión korún alebo eur, nesom si teraz istý. A teda mohol by teda zabojovať proti Jonovi Surdovi v najbližších dňoch. No a čaká ho teda súboj Cincy proti Robovi Pokačovi, na ktorý sa ale pozrieme už v ďalšom videu. Ja by som sa vám chcel neskutočne moc poďakovať. Dúfam, že budeme mať úspešnú cestu, keďže v zásade je to iba začiatok. A držte sa, vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.